Lenže o tej boli žiaľ na míle vzdialené. Galiba sa začala rodiť v 35. minúte, keď v strede ihriska odskočila lopta skúsenej Fischerovej. Kapitánka Srbiek a hráčka Bayernu Mníchov ...10 minút po prestávke potom odcentrovala a Vlajničová hlavou zvýšila náskok súperiek. No a ten Srbky v závere dokonca ešte zdvojnásobili. Najprv skorovala Ivanovičová, potom Matejíčová. Záverečné dve stretnutia ich čakajú v júli. 16. sa predstavia doma proti vedúcim Škótkam a o 4 dní neskôr nastúpia v Izraeli a práve to by mal byť z nášho pohľadu rozhodujúci zápas.